Bol čas veľmi otvorený zápas, veľmi veľa sa behalo, myslím si, že sme šahli na dno síl nielen Bratislava, ale aj my. Tam sme mali výhodu, podľa mňa, že oni dneska cestovali a vyzeralo to tak, že jedno mužstvo chce už to druhé. Ako teraz myslím, čo sa fyzického hádzanej, boli technické chyby, my sme veľmi veľa nepremenili. Na pravej strane sme mali straty lopty nejaké, také, čoho sme sa museli vracať, nepadli nám lopty, ale potom sme postupne ako keby sme sa nahriali a dostali šancu aj tí, čo prišli z lavičky a nebolo vidno, že či sme striedali, či era tento alebo tamten. A tento zápas nielen preto som spokojný, že sme vyhrali, ale preto, že mohli prísť všetci hráči hore, všetci hráči sa dostali aj z lavičky a hrali tak, jak hrali. Musím vyzdvihnúť Kučera, ktorý poťahol v jednej časti a potom Holdoša, ktorí poťahli chvíľku pilku, no a ako stále Kolpak v brane, 19 gólov svedčí o tom, že to je dobré aj v obrane, aj v takomto otvorenom zápase. Fakt hore, dole, dostať 19 gólov je klobúk dole.